study for you, like, nah, but for the people. That's it. That's just a good morning. Welcome to Morse, both of you. Mr. President, what do you expect from the Slovak presidency? I have high expectations of the Slovak presidency, of course. Also because it comes at a very important time for Europe, and I am absolutely sure that I don't have to explain in detail how demanding, how challenging the time is for our union. But, and now attention please, hovorím po vašom, zaiste se poradíte. Pán premiér, vy ste prišli s akým odkazom do Bruselu? Chceme byť krajina, ktorá bude významne prispievať k kompromisným rozhodnutiam Európskej rady, ale predovšetkým si uvedomujeme, že sú tu vonkajšie okolnosti, ktoré budú významne ovplyvňovať naše predsedníctvo. Je to predovšetkým referendum o Veľkej Británii, ale potom aj závery summitu, ktorý bude v poslednom júnovom týždni. Toto všetko ovplyvní aj náš program, ktorý budeme preto schvaľovať až 30. júna. Ale chcem zopakovať, že je to pre Slovensko obrovská príležitosť. Ideme naladení optimisticky, konstruktívne, a keďže máme za partnerov vynikajúcich ľudí, ako je či už tu pán predseda Európskej rady, alebo šéf Európskej komisie, verím, že to zvládneme bez akýchkoľvek ťažkostí. Ďakujem. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.